Tak ja som v prvom rade všetkým hráčom veľmi pekne poďakoval. My sme pred dnešným zápasom boli v katastrofálnej situácii, kde máme zhruba 7 alebo 8 hráčov, buď zranených alebo chorých zo základnej zostavy. My sme mali veľmi široký káder a poučili sme sa z minulých sezón, že prídu aj takéto ochorenia. No presto všetko nás to zaskočilo a prekvapilo. Museli sme siahnuť do rezervy, kde máme porobené striedavé štarty, ak to naleza, tak Trokana z Dubnice. Povolali sme ich, pomohli nám. Všetkým hráčom som poďakoval. Chcem im poďakovať ešte raz tu pred kamerami. Zaslúžia si obrovské uznanie. Chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nám prišli pomôcť a podporiť nás. Bo naozaj tá situácia bola veľmi zlá. Chcem poďakovať ľuďom, ktorí sa postarali o to, aby sme mal nejakých hráčov na striedačke, jak manažér Pálo Krutý, ktorý prakticky od pondelka behal a vybavoval, lebo sme vedeli, že tá situácia už hraničí s tým, že proste nejaká epidémia ide. Už to bolo chytené v Trnave, kde sme podali taký výkon, aký sme mali. Ale takisto Pálko nám veľmi pomohol s tým, že zabezpečil všetky potrebné papiere, registrácie. A moja obrovská vďaka patrí aj lekárskému zboru, pánovi doktorovi Guzimu a Janke Hlavičkovej, ktorí proste od včerajška a od predvčerajška dopovali hráčom a infúziám, aby sme boli schopní, aby sme boli v provoze a aby sme boli konkurencieschopní Michalovcom. K tomu zápasu chcem povedať len toľko, že my sme sa sústredili dneska vyložené len na defenzívu s tým, aby sme nedostali gól. Michalovce potvrdili to, že sú veľmi kvalitné mužstvo. Potom, jak dali prvý gól, tak dostali obrovské krídla a myslím si, že boli od tej doby lepším v zápase. Mali sme obrovské šťastie, kde Michalovce nepremenili vyložené šance. No a 2 góly sme dali. Mišo Hreus dal gól prvý, ktorý nám veľmi pomohol a to mužstvo naštartoval nejakým spôsobom do toho systému a začali sme veriť tomu, že môžeme byť úspešní aj v tej situácii, v akej sme. Dostali sme gól na 1-1 po našej chybe, ale tá vyplynula zase len z toho, že už nám dochádzala šťava od pol zápasu. Už bolo vidieť, že proste tie infúzie a všetko tie choroby, že sa to začína prejavovať. Hráči rozmýšľali pomalšie, neskôršie reagovali a tí Michalovce do toho išli, šlapali a tlačili nás. No a z ojedeného protiútoku v tretej tretine strelecky disponovaný Lantoš sa presadil peknou strelou k vzdialenejšej tyčke. On moc nepobráni, ale tieto dôležité góly dal, takže patrí vďaka aj našim strelcom a všetkým ľuďom, ktorí nás dneska podporovali. Ďakujem pekne všetkým.